Pani bratia, máte na to, kurva, máte na to. Doslovne, nebojte sa, chlapi, kurva, jak sa na vás pozerám, skutočne herne, ste perfektní. Len treba do tej brány bušiť, zo všetkých úhlov strieľať na bránu, kurva, musí výsť, 20 musí výsť jedna tá bomba. Takže, bratia, celé Slovensko sa na vás pozera. Kurva, aj vaša cena skýpa, tým pádom nenormálne hore. Keď budeme majstri. Každý jeden z vás bude samozrejme podstatne drahší, jak hocikedy predtým v vašej kariére. A hlavne, aby sme zase nenarazili na ďalšieho podplateného kokota, niektorého z tých rozhodcov, pretože samozrejme ten posledný zápas u nás to bol vyložené. Predané, to nás zlikvidoval ten rozhodca, ale keď toto spravia, normálne pojem mikrofón a vykričím, že je uplatkara, že je kurva, ja neviem čo. Jednoznačne máte na tých hajzloch, sú to špiny hajzli, ktorí sú zákerní a nevedia, jak ísť proti vám, tak idú zákernosťami. Samozrejme, netreba sa vyprovokovať v niektorých tých kľúčových veciach, že ale zase netreba byť zase príliš mekrov, potom vyzeráme jak skutočne jak plín. Takže chlapi, držte sa, kurva, bijte sa, víťazstvo. Máte na to, kurva, máte na to. Máte na to, kurva, máte na to. Len treba do tej brány bušiť, do všetkých úhlov strieľať na bránu, kurva, musí výsť, 20 musí výsť jedna tá bomba.